Zdravičko, zdravičko. Zdravím vás všetkých. Dušan, čau. Vítam ťa na silvestrovskom streame. Aj keď teraz s vami neviem oslavovať Silvester priamo, keďže vy máte Silvester o 3 ráno u mňa. Čau, Dušan. Ako sa máme? Dúfam, že si poriadne pripravený na Silvester. Včera som vstúpal do longu mimo stream. A keď som sa pozrel na ten trh, tak mi to tak príde, že tapneme ešte raz túto úroveň. Keďže sme tu mali, prepnem sa na hodinovku. Čau. Sweep, break štruktúry, sweep. A jednoducho môžeme vidieť, že tuto máme order block. Toto je reálne fake sweep. Toto je reálny test. Fake. Prišiel pohyb a tu sme reálne mali vstúpovať do shortu, keďže to bol vlastne test tejto úrovne. A čo sa stalo je, že to bolo zamietnuté. Bam. A opätovne, čo očakávame teda, že test opäť tejto úrovne. Zareagoval som na tie 88k a ako som ti hovoril, vieš čo, dneska nič, Andy, ja som iba otvoril long, včera boli nejaké zisky malé. A zareagoval som na tie 80k, ako som tu hovoril. Ja som vstúpal do longu, ja som bol v longu, ale nezavrel som to. Ale reálne teda očakávam, tuto by som chcel vstupovať do shortu, do tohto obchodu. Long máme otvorený, tu máme stop loss 87 a máme otvorený long do 8656. A ak pak pôjdeme sem, tu by som chcel vstupovať do shortu s nejakým úzkým stop lossom. A kľudne to môžeme potiahnuť, to bolo na 15 minútovom. Môžeme to potiahnuť až po túto úroveň. Nie je to ľahké, hej, tiež som nad tým sedel, tiež som sa aj rozprával s iným traderom, že ak to vidí. A tiež teda, že zbytočne niektoré veci sme komplikovali. A teda, že aj ja som niekedy zvyknutý tie veci trošku komplikovať. Takže sa to budem snažiť trošku zjednodušiť. Ale čo sa nám teda dialo, proste liquidity sweep a vlastne tento celý pohyb. Toto celé, čo vidíme tu, je interná manipulácia a tým pádom vlastne nám trh hovorí, že trh pôjde smerom dole. Takže aj tuto to môžeme postupne vidieť. Prvý test, druhý test a tu možno príde tretí test a pôjdeme proste dole. Není to ľahké, Dušan, jak hovoríš. Ja chodím teda radšej na shitcoin ako River. To je zase nejaký nový, ja nestiam tie nové, strašne to je veľa. Teraz viem, že vyšiel nejaký lighter, to sa tiež riešil v jednej skupine. Ale akože naozaj, si to nejako neviem si to moc vybaviť.
Pozor na river. Pozborím sa, či to je na Bitunixe. Inak máš to aj tu, kámo. A kde si to našiel? Wow. To zase niečo jak... Napríklad som takto zobchodoval Pivers. Vlastne aj tu. Keď som o Opiersi robil video, tu som nakupoval a bám 100% easy. Čo to je za projekt? Kde si to našiel, kápo? Lebo napríklad Pivers som mal odporúčanie od kamaráta z Brazílie. Opa. Čo tvoj Pivers? Ako korekcia, ale akože holdujem, my sme tam už zarobili. Takže ak si tuto vstupoval, tak mal si predávať niekde pri 100% a pri 100% aspoň si vybrať vklad a nejaký malý zisk a nie to tak. No ten som tiež tradoval, Pivers. Aha, super. Hej, to som mal od kamoša z Brazílie, ale neviem fakt, že kde mám hľadať takéto coiny, plus mám ešte iné veci na robote. Hezký večer, čau Cevin. Bomba, čau. Ja som našiel sám. Našiel si to sám? Jak si to našiel? Lebo sú skupiny, sú nejakí ľudia, čo hľadajú takéto coiny a tak ďalej. Ja už ani neviem, kde hľadať reálne. A čo mám akože známych v Brazílii, tak tam oni majú celkom dobré známosti o týchto projektoch. Potom ešte taká slovenská skupina s dovolením sa na VCS svezu s tebou. No, dúfam. Dúfam, že to bude tak, jak si myslím. No tak super, Dušan. A River, to je tiež nejaký... Tak ja sa pozerám na tie krypta. Aha, okej. Ale... Ono je strašne veľa coinov napríklad, už vzniká, vieš, a neviem, že sa v tom už ani orientovať, už to nejak v minulosti. Kde si sledoval jednu skupinu a toto je, poďme tam dávať peniaze a tak ďalej. Neviem, len grafiky. Aha, ja iba grafy? Čiže tie grafy si bereš z TradingViews, alebo sa pozrieš na CoinMarketCap a pozrieš nejaký náhodný coin, lebo však kde je River? TikTok coin? Čo? Aký TikTok coin? Neviem aký TikTok coin. Neviem, čo myslíš, kápo. Neviem, aký TikTok coin. Ahoj. Lebo to je top 221, vieš, kde nájdeš ten projekt. Binance Alpha. Či to hľadaš to na burzách tie coiny, alebo neviem, lebo... Alebo sa zameriavaš na listingy, keď napríklad, neviem, Bybit oznámi nejaký listing. Lebo vyzerá to tak, že tie listing pumpy nejak fungujú. Ja len akože na day trading, len na day trading tam, kde je momentum. Hej, len teda... Hej, chápem ťa. Len napríklad toto, aj toto som mal odporúčania. Ja sa pozerám na volume. Áno, ja viem, že chápem, ale niekde ten coin musíš nájsť. Vieš, a jak si ho našiel? Toto je moja otázka, že neriešim to, že či nádrej momentum a tak ďalej, ale musíš ten coin niekde objaviť, že vôbec existuje. Ja som nevedel, že nejaký River vôbec je, vieš.
Teraz som na kuchyni. Nič, zatiaľ sa tu bavím s chalanmi. S Dušanom, Andy tu prišiel, River aj prejde cez $10, tak nemá k tomu ďaleko. FDV 1 miliarda plus minus. Budget. BingX, Kraken. Neviem o tom nič, no. Napríklad toto som si urobil aj fundamentálny výskum. A proste videl som, čo sa tam deje aj fundamentálne a keď vidíš malý market cap, proste pumpa easy. Keďže ani toto není stále nejaký veľký market cap, 200 miliónov je nič. Na Binance som pozeral, čo sa dobre hýbe a potom pozerám na volume a treba sledovať, ako to vyvíja. Čiže sleduješ Binance Alpha? Čiže sleduješ coiny na Binance Alpha? Lebo to mi teraz príde ako nejaká meta. Všetko, čo je na Binance Alpha, tak robí takéto pohyby. Aj ten bit, všetko proste, kde to máme? Áno, aj tento Pipin, aj toto. No toto tam dumpe, ja som včera ten príkaz zrušil. No, podľa mňa už to len pôjde do kytek. Aj keď nemá tento projekt nejako odsledovaný, ale vyzerá to, že to pôjde niekde head. Na Binance. Chápem, no. Shitcoiniky tradovať, no. Binance Alpha nepoznáš? Čiže sleduješ Binance ako taký, alebo Binance Alpha je toto. Vlastne tam ja som hovoril, tam sa listujú coiny, ktoré ako keby predtým, jak sa zalistujú na Bybit a tak ďalej, to je nejaká nová blbosť. Niekde som to zachytil z jednej skupiny, ale pozerám, že je veľký volume. OK. Lebo vidím, že ten River není na Binance, vieš, priamo. Iba na Binance Alpha, pozerám, že je na Budgete, na Pancakeu. No tak ďalej, no. Veľa je tých coinov. Ja tu kúkam na platforme. A na akej platforme? Akože na Binance priamo? Hľadaš takéto coiny? Ja to kúkam na platforme. Lebo ide o to akej. Či tu kúkaš na Binance. Priamo na Binance.com. Lebo toto Binance Alpha je... Na toto sa asi skúsim tiež zamerať. Tu sa listujú coiny, ktoré vždycky spravili proste pumpu. Bit. Ten Pipin tu zrovna není asi. Aj Pivers. Aj tu není? Na Binance platformou, OK, dobre, dohodnuté, kapo. A je to na Binance Alpha, dobre, že ukazuje, že nie. Dobre, asi som niečo tam... Ja si som témal zorane podľa volume. Som zvedavý teda, že jak sa nám toto vyvinie. Tak dneska budem do 12. Čiže u vás do 9, keďže vlastne bude Silvester, neviem, či tu budú nejaké
ohňostroje, či budete počuť alebo čo. Tak potom po 12. Tu ešte chvíľku s vami budem, potom to vypnem a poviem si otvoriť nejaký šampus. A prichystáme sa na rok 2026, ja sa prichystám skorej. Vy máte rozlúčku s Novým rokom o 3 hodiny neskôr ako ja. Takže dúfam, že ste všetci pripravení na Nový rok. A som zvedavý, že čo nám 2026 prinesie za príležitosti. Nielen ako trading, ako taký na Bitcoin alebo Ethereum, ale nejaké nové zaujímavé coiny, ktoré by fakt mohli spraviť proste raketu. ZRX. Tak to radšej na fullku. Podľa teba, aký bude rok? Popíjam si vínko. Daj si. Ja by som tiež, ale neviem ako to... Viete niekto ako to je s YouTubeom? Keď môžeš piť alebo nie na YouTube, ako nemyslím chlastať, ale dať si pohár vína alebo dať si pivo. To sa môže či nie? Neviem či ste máte niekto skúsenosti, že ako to je na YouTube, keď robíš stream. Wow. 4-hodinový radšej. Aha, toto taplo. Ale boli pekné tie buy objemy. Tak to teda môžeš popíjať. A podľa teba, aký bude rok 2026? Som zvedavý, neviem ti povedať, ale chcel by som, aby Bitcoin dal aj nové ATH, ale neviem, či sa tento scenár vyplní. A keby Bitcoin dal nové ATH, tak tomu nejakú takú altsezonu aj v dobrých coinov, lebo momentálna altsezona sú takéto coiny na Binance Alpha a presne toto, čo aj tradoval Dušan River a potom je Beat, Piver za tieto coiny, akože dobrá pumpa na Z. Hej, pekná pumpa to bola, no. A že môžeš popíjať, tak to by bolo fajn niekedy si dať nejaké vínko s vami alebo tak. Viem, že na Twitchi sa to môže, na Kiku tiež asi, len s tým YouTubeom som si neistý, lebo YouTube je taký aj s tým. Viem, že už aj Twitch, aj tá copyright muzika, alebo aj to, čo hrá v pozadí, tak to je nejaký non-copyright music list, čo ani neviem, čo to je za muziku. Ja to ani reálne nepočujem. Hej, dobrá pumpa bola, no. To som mal aj jedného diváka, čo chcel, aby som sa mu pozrel na ZRX-ko. V minulosti som povedal, že podľa mňa tu sme na dne, že mohla by prísť pumpa. Lebo ja tento coin ani nehodlujem, ani som ho netradoval, som zabudol, že vôbec existuje. Bo to je coin z roku 2018 alebo 2019 sa mi zdá, že bol taký populárny. ZRX-ko. To si pamätám ešte z minulosti, tento coin. Na zdravie a ja popíjam s kamoškou. Na zdravie, ja som mal kávu, ktorú som dopil. Ja dám to sem ten pohár radšej. Takže nemám tu o sebou, nemôžem si s vami pripiť ničím iné s vodou. Nemám o sebou alkohol. A v tomto pohári mám len vodu. Takže na zdravie Danka, na zdravie Dušan. Andy, ty máš nejaký drink? Či si na sucho, ako ja. Nemáš chlebičky. Nie, Dubaji chlebičky, to vôbec. Dubaji chlebičky. Neviem, možno zájdem niekam na šišu asi, alebo tak. Nemám chlebičky. Kde v Dubaji viem robiť chlebičky? To nie som doma na Slovensku. Kde s maminou, vieš, robíš chlebičky. Alebo s kamarátmi to jete, vieš, čo tu mám, vieš. Neviem, niekam na šišu a vybavené. Tak na zdravie prajem. Takže Dušan dal linke prajem na zdravie.
Na zdravičko, pani a slečna. Skúsim aj to tradingu trošku upraviť na ten nový rok. To je mám také chaotické. Inak taká otázka na vás, rozmýšľam, že si vyskúšam zmeniť farby. Ahoj, na zdravie Rasmon. Ahoj Budakát, ale nemám nič, ja som na sucho. Ja mám len vodu. Šampanské mám, no šampanské. Ja som si zo Slovenska zobral Huberty. Do batožiny. A to si tu otvorím. Takže som na sucho, no. Na streame. Na streame som žiaľ na sucho. Pani ja už nemá. Aha, no tak pani, pardon. Ja len chcem byť zdvorilý. Nechcem byť hlúvat. Ja sa na niečo pozriem. To ešte nepozrel. Pozeral som sa, či mi neodpísal ten chalanisko, čo riešite VIP 3. Vy, čo ste sa zaregistrovali cez môj link a nemáte VIP 3, tak ešte prosím vás počkajte chvíľku, lebo pozerám ešte teraz, že mi ten človek neodpísal na to, že vám to udelil. Ale ak ste to ešte niekto, kto sa zaregistroval cez môj link a nedostal VIP 3, čo je toto, a máte tam zľavu na poplatky, VIP, tak keď sa zaregistrujete cez môj link, tak máte zľavu na poplatky na spote, takisto máte zľavu poplatky na tie futures. A normálne VIP 3 musíte splniť jednu z týchto troch podmienok. 800 000 volume na spote, 8 miliónov na futures, ale za posledných 30 dní, alebo mať balance 50 000 a viac. Beriem. Dobre, dohodnuté. Môže byť. Toto proste, odtiaľ to sme mali shortovať. Ja som si myslel, že budeme testovať túto rezistenciu, ale ja som si toto vôbec nevšimol predtým. Ahoj, na zdravíčko. Len si dajte, ľudia dajte si, ja nemôžem, no teda nie že nemôžem, ale nemám tu nič so sebou. Mám tu len vodu, takže na zdravie s vodou. Že na zdravíčko s vodičkou. Ale pošlem vám potom fotky aspoň do skupiny na Telegrame, jak si otvorím. Ja neviem, či tam vôbec pohár, ty vole. Lebo ja som teraz v takom jednom apartmáne a no to vybavenie tam není bohvie čo, tak neviem, či tam mám vôbec nejaký pohár na šampanské, asi ani nie reálne. Takže budem piť z fľaše, jak hulvat. Takže ešte raz ľudkovia, kto sa zaregistroval cez link a nemáte VIP 3, tak napíšte mi na Telegram do súkromnej správy vaše UID, ktoré nájdete tu. Dobre? Iba pripomínam, keďže pravdepodobne ten systém nefunguje dobre a neudelí vám to automaticky. 2026 bude lepšie v krypte ako rok 2025. No, ak by sme išli na nové ATH a bola by nejaká malá alcizna, tak reálne by to bol dobrý rok pre nás, keďže by sme mohli odpredávať. A podľa mňa to bol posledný takzvaný púl hore. A tým pádom by si vedel, že pravdepodobne sme na konci cyklu a môžeš shortovať, vieš. Ale sa môžeš baviť altcoinov. Ale ak fakt sa potvrdí ten bear market, teda že pôjdeme proste dole, že jednoducho pôjdeme testovať predošlé ATH 69 000, tak to už je proste bear market, takže ten rok 2026 môže byť veľmi nudný reálne. Ak sa stane tento scenár. Rok 2026 môže byť nudný, čo sa týka nejakého
trading, no nie tradingu, ale skôr nejakých altov, alebo že by alty niečo robili. Jedine, ale podľa mňa aj takéto coiny ako River a Beat a toto a Pivers, proste bude treba hľadať takéto coiny. Proste na spot. Nejaké coiny s malým kapitálom a robiť tam proste násobky. Lebo čo sa týka tradingu, ak BTC pôjde dole, tak všetky ostatné alty pôjdu proste do prdele. Alty zarobia niečo, no ak by bol ten bull market, tak áno. Nudný, budeme shortovať, no, veď toto, hej. Budeme shortovať do nekonečna. ale ja som myslel skôr to tak, že nejaké tie coiny, tie som niečo kupoval a je to katastrofa. Akože na spot. Keď si to zobere, že napríklad Ethereum ma sklamalo tento rok, že ani svoje ATH neprekonalo. Ani, tuším, Solana prekonala svoj all-time high a Binance Coin prekonal svoj all-time high tento cyklus. A tuším XRP. A Cardano tiež neprekonalo svoj all-time high. Chainlink tuším áno. Že také, že už to není, jak to bývalo, no. Proste treba hľadať takéto coiny. Tak len viac dokupujem. OK, jasné. Ako na spot, jasné. Však robíš disiačko, nie? Andy, keď hitneme 76k na Bitcoine, sa prepnem. To je tento, to mám tuším tento graf. Nie, počkaj, to je ten graf. Ak pôjdeme na tých 76k, tak podľa mňa tuto si už môžeme povedať, že sme beary. A potom budeme testovať predošlý all-time high na Bitcoine, čo je 69k. Ja robím DCA, no tak no jasné. Inak ale to je najlepší spôsob. DCA je najlepší spôsob, ako sa nestresovať a vlastne nič neriešiť. Robíš DCA, mesačne, týždenne, denne, neviem ako to máš nastavené a proste neriešiš. Takže robíš dobre, no, s DCAčkom na BTC. Nakúpujem BTC od apríla, som v pohode. Hej no. Jasne, tak máš nejakú fixnú sumu, ktorú tam dávaš mesačne a neriešiš nič. Hej, to som spomínal aj vo videa, to mám to aj vo videu nejakom spomenuté a mám to spomenuté v nejakom šorte. Človek, čo nechce riešiť trading, nechce riešiť vstupy, výstupy a neviem čo, tak rob DCA. Nakupuj každý mesiac, alebo prvý deň mesiaci si nakup za neviem nejakú sumu, ktorú chceš a nerieš to. Takisto sa to robí aj s S&P 500 napríklad. Tiež DCA S&P 500 a si v kľude. Neriešiš pohyby. A otvoríš si to o 5 rokov alebo o 10 a wow, zarobilo to. Hovoril si, že od apríla? Počkám sa, prepnem sa si na tento graf. No strašne to mám... Musím si to potom nejak upratať. Mám to trošku bordel v tom. Od apríla. Jasné. Môže byť. Ono, keď to bude klesať, budeš dokupovať a ďalší bull, keď príde. Tak paráda. Hej, presne, že si v kľude neriešiš nič, nestresuješ sa, dávaš tam peniaze, ktoré neriešiš. Aj to je problém, že niektorí ľudia
robia trading s peniazmi, s ktorými my to ani nemali robiť. Vysvetlím, že keď robíš trading s peniazmi, ktoré potrebuješ vyslovene na život a nemôžeš o tie peniaze prísť, tak to je čistá katastrofa a potom ten človek robí chyby a je závislý od toho príjmu a neviem čo a to je celé zle. A preto aj otvorene poviem, že ak máš viac príjmov, tak je to super, že trading brať ako bokovku alebo bonus. Určite by som nikomu netvrdil, že že vykašli sa na svoju robotu alebo vykašli sa na nejaký biznis, ktorý ťa baví len preto, aby si robil full-time trading a sedel za monitorom stále. Nie. Z toho začneš mať len stavy a nebude ti dobre a reálne... Raz som to takto skúšal v roku 2018. Aj kurzy som si zaplatil, aj všetko. A vyhorol som jak fakla. Akože keď bol BTC na 126, tak mi to robilo 22 USD. Pekne, kapo. Takto robíš DCA s celkom slušnými peniazmi. Nechcem sa pýtať nejak, ale podľa mňa tam dávaš aspoň dvojku, nie? Ale ja mám rád trading. OK, tak potom je to v poriadku, hej. Ja len hovorím to, že sú ľudia, ktorí to robia s peniazmi, ktoré nemôžu kvázi stratiť, hej. A potom sú nervózni a neviem čo. A napríklad, alebo že sa chcú vykašľať na svoju robotu, len aby robili full-time trading a nič iné, hej. To je proste hovadina. Aj ty máš robotu, vieš, a zarábaš slušne. Vieš, teraz nepoviem ti teraz, že kamo, vykašli sa na to, čo robíš a poď robiť trading iba so mnou. Nie, to je hovadina. Ale super, že máš rád trading. Ja som toľko peňazí prejebal. Ja tiež. Aký máš názor na ťažbu Bitcoinu? No, s vyšším kapitálom, aspoň 100 000 a viac podľa mňa. Mám známych v Paraguaji, čo majú mašiny, si prenajali si kontajner. Tam je v Paraguaji inak máte najlacnejšiu elektrinu na ťažbu Bitcoinu na svete, keďže Paraguaj má najviac elektriny na svete. A akože je to tam lacné, ale aby sa ti oplatilo ťažiť bitcoiny, to aspoň 100 000 a viac dať do mašín, lenže musíš potom platiť energie, musíš to dať niekomu spravovať, sú tam ešte nejaké k tomu ďalšie náklady. Akože mám známych, čo tam majú, to sú takých pár chalanov a oni tam majú spolu dokopy spoločne za nejakých 200 000, plus ešte tam majú nejakého klienta, že mu spravujú, že mu spravujú tie mašiny. Ale tak od 100 000 aspoň sa to podľa mňa oplatí. Ja osobne mining neriešim. Ale tento rok som veľmi dobre, super, to som rád. Ale lacná elektrina musí byť, hej. A lacnú elektrínu máš v Paraguaji. V Paraguaji máš najlacnejšiu elektrínu na svete a preto veľa ľudí chodí ťažiť tam. Dokonca aj Slováci, Češi. Sú tam nejaké také kvázi farmy, kde ťažia Bitcoin. V Paraguaji. Lebo ťaží to v krajine, kde máš drahú energiu, to sa finančne neoplatí ani. Takže ťažiť Bitcoin, ak by si chcel reálne v Paraguaji a aspoň mať nejaký kapitál, aspoň 100 000. Aby to dávalo zmysel ten príjem z toho. Keďže máš tam aj určité náklady, energia, máš tam potom, musíš to niekomu spravovať. Není to len tak. Nie, algoritmus už veľmi náročný. No ako aj tie ťažacie stroje sa furt vylepšujú. Ale tá návratnosť je dosť otázna. A hlavne napríklad sa ti môže stať, že sa ti ten stroj pokazí. Niečo sa tam stane, neuznajú ti záruku, čo sa môže stať. Lebo ani neviem presne, aká je tá záruka. Či tam vôbec nejaká záruka je, keď kúpeš miner a prídeš o peniaze. Čiže za mňa mining je veľmi delikátna situácia. Poznám ľudí, čo to robia, ale ja mining nerobím. Ja som nikdy neťažil.
Treba mať dobrý že áno. Veď toto. Poznám chalanov, čo sú Slováci v Paraguaji tiež a oni tam majú tam halu, vedia kúpiť tie stroje za nejakú slušnú cenu a spravujú to a všetko, ale ťažko povedať, no. Ja osobne nemám z miningu skúsenosť, ja len poznám ľudí, čo robia mining a majú tam dokopy za 100 alebo 200 000. Si prenajali nejaký kontajner a tam majú tie stroje a viem, že ešte platia niekomu, aby sa im o to staral. Mal som na mysli spoločnosti Minero? Mal som na mysli spoločnosť Minero? Mining poole sa tiež dajú. Hej, ale ťažba vôbec neriešim. Neriešim ťažbu. Nejak ma to nikdy ma to nejak neoslovilo reálne. Lebo mám tam z toho také, akože ja som videl tie stroje v Paraguaji a tak, jak to tam chalani majú. Ale teraz rozmýšľam nad tým, že či to beží, nebeží, či sa tam niečo postralo, nepostralo. To by sa mi úprimne moc asi nechcelo. A hlavne, aby to malo zmysel, treba dať to veľmi značnú investíciu. A návratnosť je vraj do 2 rokov, ale s tými halvingami a s tými cenovými výkyvmi to môže byť viac. A po 2 rokoch ti ten stroj môže odísť a už ti nič nezarobí. Lebo akože boli také prípady, keď ti ten stroj pokazí a ani ti nevráti investíciu. Ale spoločnosť neviem, ja nepoznám tie miningové spoločnosti. Keďže mining neriešim vôbec. $10. Takže Dušan, zarobené dneska verím, na zdravie, bomba, na zdravie, čau. Žiaľ si nemám s čím pripiť, nemám alkohol. Na zdravie, bomba. Mám len vodu, nemám si s čím s vami pripiť, žiaľ. Je to celkom smutné, ale neurobím s tým nič teraz. Máme tu, pozrám, 16 ľudí tu je. Sranda, že niekto tu je v tomto dátume. Mining poole. Dušan, a ty máš aký plán? Budeš len doma, popíjať vínko a budeš v kľude? Či plánuješ aj niekam ísť? Nie do baru, ale niekam, ja neviem, s kamarátmi alebo tak ďalej. To už ubehol 40, čo? To už je 3:11? Vážne? Strašne nechodí ten čas. A sranda je, že ten čas ide rýchlo aj bez alkoholu. Nová 7 a popíjam si. No inak, ja by som to tiež, ja by som to tiež takto uvítal, no len som tu v Dubaji teraz. Ale keby som na Slovensku, alebo keby som jak ty vo Švajci, s tým krásnym počasím a v horách, tak tiež by som len vyložil si nohy a popíjal víno a neriešil nič. Bojak coin na 4 hodín zárobok. To je nejaká meme blbosť, nie? No to je to kasíno takzvané. Je to na komerke? To bude... Andy, kde si to našiel, prosím ťa? Juan Coin... Neviem, čo myslíš, kamo. Ty hráš nejaké... To je nejaké meme kasíno. Ja som celý introvert. No ja som tiež introvert reálne, aj keď to možno nevyzerá, ale tiež som introvert a tiež mám rád kľud.
Ale akože keď som s najlepšími kamošmi, väčšinou len dvaja ľudia a spolu si dáme nejaké pivo, dáme si vodnú fajku a tak ďalej, tak to môžem. Ale nejaké veľké party s milión ľuďmi, to ma tiež nebaví. Phantom peňaženka, aha. Ja aj na tomto počítači tu nemám valetky, to mám na svojom notebooku. Phantom peňaženka, aha. To sú Solana meme coiny nejaké, no. To sú Solana memes. Proste kasíno. Proste kasínko. Pravdepodobne, Andy, sú to coiny z Pumpfanu. Lenže na Pumpfane vzniká veľmi veľa coinov, tam ich denne vznikne 10 000. A nájsť z toho ten jeden alebo dva, ktoré spravia takú pumpu, je veľmi ťažké. Aj keby si dal $10 do každého coinu, tak to máš 100 000. Solana Casino, no. Neviem, kámo, meme coiny sú mimo mňa úplne. Neviem, ako to hľadať. Nepoznám ľudí. Nepoznám ľudí, čo takto... Nepoznám insiderov z memes, takže preto to ani neriešim, lebo memes sú naozaj, že insider hra. Proste pár ľudí, nejakí KOLs, influenceri, proste, ktorí majú, to je vybudovaná biznis štruktúra. Ak týchto ľudí nepoznáš, nemáš ani informácie, tak je to veľmi ťažké trafiť ten coin. Takže to je hra insiderov. Musíme hľadať ľudí, čo hľadajú memecoins. Musíme hľadať ľudí, čo hľadajú memecoins? Neviem, akože... Keď potrebuješ robiť memecoin, aby si zarobil, to stačí úplne. Hej no. Musím hľadať ľudí, čo takto memecoiny, to je proste uzavretá komunita ľudí, ktorí tie memecoiny reálne robia a majú za sebou influencerov a tak ďalej a oni to len točia dokola. Oni robia aj fake coiny dokonca. Viem, že v Brazílii bola určitá skupina ľudí, ktorá napríklad vyslovene robila nejaké coiny pre akože čínsky trh, pre Áziu. A celkom mi to vychádzalo, ale viem, že popri tom robili aj fake coiny, akože fake launche a potom launchli ten reálny coin, ktorý reálne vypumpoval, čiže je to fakt hra, je to ťažká hra, túto hru by som ja nechcel hrať. Keď proste nepoznáš tých ľudí, oni sú veľmi uzavretí, proste oni moc ľudí, ani nejakých nových ľudí nechcú moc príjmať a nejak si to odsledovať, že ktorá peňaženka, a oni, vieš, oni aj menia tie valetky, proste nie sú sprostí. Takže veľmi ťažko sa to odsledováva. Za mňa som, čo sa týka mimo, neriešim to vôbec. Áno, BTC stačí na, jak sme sa bavili, DCA, keď nechceš tradovať a hotovo. Lebo hľadať meme coiny, ktorí v Paraguaji sú ľudia, čo to robia? Čo myslíš, meme coiny? Alebo čo myslíš, Andy? Čo v Paraguaji sú ľudia, čo to robia, ale čo robia? Meme coiny alebo niečo iné? Čo myslíš? Áno, memecoins, nepoznám nikoho. V Paraguaji, čo som stretol s ľuďmi, tak to sú buď... Niektorí ľudia proste majú tie minere, niektorí ľudia iba si dokupujú DCA, ani trading neriešia, lebo majú iné biznisy.
A možno nejakých pár traderov, ale tiež majú aj iné veci rozrobené, takže ale nikoho takto nepoznám v Paraguaji, že kto by robil meme coins, nepoznám nikoho. Neviem o nikom. Jedine koho akože, o kom mám povedomie, to som tu zmenil aj predtým, je ten Early Boy, sa volá Filip. Ten má svoj kanál a to je všetko inak, ale ani to nesledujem. Ani to nesledujem. Akože v Brazílii som to chvíľu sledoval, ale povedal som si, že nie, že toto ma nebaví. No proste je to schéma. Je to schéma, kde spravia fake projekt, potom spravia vlastne reálny projekt. Na toto moc nie som, kámo. Na toto moc nie som reálne. Na čo sa vedá zarobiť v roku 2026? Coin ako River. No a pekne ide, 10,33. Pekne. Takéto coiny treba hľadať nejak. Ako Pivers, River, Beat pred pumpou, Pipin. Jednoducho treba hľadať takéto, treba hľadať AI projekty. Momentálne to je trendy. AI projekty. Samozrejme v roku 2026 môže prísť zase niečo nové, úplne niečo iné, čo ma nevieme, že príde a tam bude potom narratív. Treba sledovať narratív. Momentálny narratív sú AI coiny. V roku 2026 to môže byť niečo úplne iné. 2026 to môže byť, neviem ani čo by to mohlo byť, ale ak máš dobrú predstavivosť, tak si môžeš vymyslieť niečo, čo by mohlo byť trendy. Dobrá otázka. Rasmonda Echo. AI coiny. Momentálne. Jedine AI coiny. AI integrácia. Toto je momentálne trendy. Ale či to bude trendy aj v roku 2026 a môže prísť niečo nové, čo to zasadí. A tam sa budú pridávať peniaze. Lebo preto to ani reálna altizóna nebola. Respektíve není, že naše coiny v top 100 sú s prepáčením v prdeli a boli nudné, lebo coiny sa prilievajú do týchto coinov. Tento rok Gold Silvera, hej, krása, to som sa bavil aj, ja som Commodity nesledoval, ja som naposledy obchodoval striebro v roku 2020, ešte na takej smiešnej platforme FX Capital, kde som kupoval akcie farmaceutických firiem, no teda vlastne neboli akcie, boli to CFDčka. A keď som sa na to pozrel, ja si pamätám striebro, dám si to takto na týždenný graf. Ja si pamätám striebro v roku 2020, túto niekde na $13, potom to vypumpovalo. Ja si pamätám tieto pohyby, ja si pamätám túto cenu. A teraz, keď som sa pozrel minulý týždeň, že kam až striebro vystrelilo, tak som sa len chytil za hlavu, že na čo riešim krypto, keď mi stačilo longovať striebro a zlato. Takže krypto tento rok bola celkom, akože keď si porovnáme toto, tak krypto bola nuda tento rok. Alebo aj AI akcie, čo robili. Tam bol edge, tento rok nie je krypto. AI tešerky, poviem, no AI agenti, AI integrácia, AI inovácia, musíš hľadať. Ja ti nepoviem presne čo. To musíme hľadať sami. Napríklad o Piversi mám video a u AI mám video. Agenti, AI integrácie. Toto je teraz trendy. Tam je teraz volume a tam sa traduje. A tam ľudia dávajú peniaze. A to sú coiny, ktoré pumpujú. Takisto plán aj River. Stavím sa, že toto je tiež nejaký AI projekt. Na 100%. Tak tento trade moc nevyšiel teda, no.
O... Určite to je nejaký AI coin. Tak logicky by sa mala kapitál pridať do krypta, to mi dáva zmysel. No ale práve že veľa ľudí z krypta odišlo, veľa ľudí začalo obchodovať AI akcie, alebo prešli normálne na akcie. A teraz všetci naháňajú komodity. Krypto je relatívne nudné teraz, ale môže sa to zmeniť, samozrejme. Len momentálne posledné mesiace je krypto nuda pre veľa ľudí a veľa ľudí ani krypto už nerieši. Si povedali, že na čo budeme riešiť krypto, keď komodity robia čo robia, alebo že akcie hitujú all time high a AI akcie robia bomby, to čo bolo Alcizona v roku 2017. Presne Dušan, presne, není záujem sa vytratil, keďže ľudia obchodujú niečo iné. Presne ako hovorí Dušan, to som si aj ja všimol. A tiež čo sa bavím s ľuďmi, aj čo som v takej československej skupine, tak tí ľudia hovoria, že nuda, že nič, poďme na bear market, nuda, poďme tradovať niečo iné, alebo poďme hľadať príležitosti niekde inde. Však keď celý bielý dom má v tom veľké prachy. No hej, lenže oni tie prachy už vybrali. Respektíve oni zarábajú na oboch pohyboch. Čo myslíš, prečo Baron Trump má 100% win rate podľa mňa? Foter mu zavolá, počúva, ideme zhodiť trh, otvorí pozíciu a čau. A nemusí nič analyzovať, nemusí nič riešiť. Ale to je normálne, likvidita prešla na tradičné aktíva, ako je zlato. Ale to je normálne, likvidita prešla na tradičné aktíva, ako je zlato, alebo ETF akcie. Áno, veď presne. Jak píšeš, ľudia odišli z krypta. Uvidíme, aký bude zájem o krypto v roku 2026. Uvidíme. Či sa to zmení, alebo to bude ešte horšie, alebo to bude na tom istom. Čakaj, majú tu stránku? Website, čo to je? A Chain Abstraction Stablecoin System. Co by to nazvili? Aha. Zaujímavé. To si povedal veľmi trefne. Ale určite sa vrátia, ale kedy? To neviem, zatiaľ si netrúfam povedať. Dokedy bude rast zlato, keď 13 rokov absolútne nerastlo, to isté aj striebro. Podľa mňa môže raz ďalej. Ešte s jedným, bol tu jeden divák pred 2 týždňami, čo mi hovoril, že je nedostatok striebra a v cene striebra není započítaná inflácia a teda, že údajne striebro môže ísť až na 120 USD, čo neviem, či je na tom pravda, ale ak to je tak, že je nedostatok striebra, čo ja nemôžem potvrdiť, ani vyvrátiť, tak mi to dáva zmysel. A čo sa týka zlata, tak zlato je proste dlhodobo aktívum, ktoré udržiava hodnotu, ale rastie. Ale tento rok proste si uletelo riadne, no. Keď sa na to pozrieme. Že ono nerastie až tak parabolicky, no síce od roku 2008, 2011 urastlo parabolicky, potom prišla korekcia, dlhé roky, takéto pohyby, kvázi ako keby aj jak stablecoin. Potom áno, v roku 2020 prišiel COVID, malá korekcia a
a parabolická pumpa. Takže akože zlato tých 5 môže dať. Dolarový index. Čakaj, nemám dolar. Neviem, prečo mám tu, ale dobre. Podľa mňa aj sila amerického dolára bude proste postupne klesať. Každopádne zaujímavé. The first chain abstraction stablecoin system that connects liquidity across the ecosystem and channels into new growth opportunities powered by the Omni CDP stablecoin. SATUSD River allows users to collateralize assets on one chain and mint on another, natively earning, leveraging and scaling across networks. To je zaujímavý projekt. Určite bude. Ako rast striebra, jasné. Hej. Len som sa nad tým tak pozastavil, že prečo som vlastne neriešil striebro ani zlato. Ale nie som forexák, ani komodity, ale ako keď som sa na to pozrel, tak akože sme to prepasli. Teda hlavne to striebro. To sa dalo v tomto roku, kde bolo? Počkaj, tohto ročné lebo mňa zaujímalo. To vyzerá niekde tu. Keď sa to... A to nie je až tak... To není až tak... A ja som myslel, že to je novšie, reálne. A tak toto určite môžeme prekonať. Fake. Som zvedavý, čo sa bude na tejto úrovni, ale môžeme ísť vyššie. Ale vidím, že to tiež vedelo spraviť dobrú korekciu. Keď opadne hype, tak sa bude dať ísť do shortu s takým úzkým stop lossom, s menším kapitálom a ťahať ten short až dole. Keďže je to to isté jak Beat a všetky tieto ostatné coiny. Ty si to na akej cene kupoval? Dušan. Sranda, že raz to dal kúpiť za 3,90. Cez Vianoce za 2,80 a pred Vianocami za $1,50. A to išlo z 8,50. Tu išlo na dolár. Wow. Hej. Teraz by som nevstupoval ešte. Chcem vidieť, čo sa stane na tejto úrovni. Ale podľa mňa kľudne to môžeme prebiť. Príde zase nejaká parabola. Tu sa vytvorí nové high a potom to pôjde dole. Jak Beat. High, boom, fake, boom.
Nové high a bam. Ja som ho nekúpil, čakám nejaké... Ja ti to nekúpil? Ale ty si ho longoval, či nie? Ty si to tu niekde longoval? Nemyslím, že si ako kúpil, ale... Longoval si to? Niekde tu? Či len čakáš na entry? Na short. Tam dole nie, ale dá sa spraviť aj scalp. Tam dole nie, ale dá sa spraviť aj tak, jasné. Tak to som zvedavý, že kam to dneska vystrelí. A potom hľadať nejaký vstup do shortu. Takže tak ako, že keď ako bumpuje, máš dobré šance na longu, áno, ale že by som, len potom, len ide o to, aby si vstúpil, ty musíš vstúpať do longu predtým, jak sa tá pumpa, nie túto teraz vstúpa do longu a príde sekera. On teraz kúpil na 9,6. On si kúpil, hej? A kde traduješ? Traduješ na Bitunixe? Či traduješ na nejakej inej burze? Len musím tie VIP 3 poriešiť, aby ste mali tie zľavy, aby to bolo teda automaticky. Keďže ten typek sa mi ešte neozval. Dušan, ale ak máš náhodou účet cez Bitunix, cez môj link, tak a nemáš VIP 3, tak len mi daj vedieť. Treba si dať pozor, no jasné. Duolingo 2026, no Duolingo, treba. Na Binance, aha. Tak to je jasné, to je najviac populárna burza, ale máš to aj na Bitunixe, kapo. Ale tiež pridávajú všetky zaujímavé coiny.
na futures, takisto aj na spot. A keď sa zaregistruješ cez môj link, tak vlastne máš zadarmo o VIP 3. A podmienka na VIP 3 je mať 800 000 volume na spote, 8 miliónov na futures, alebo mať aspoň 50k balance. To už je strašne rýchlo ten čas, chalani. A teda slečna. Bude sa pozrieť na Burj Khalifa, ja som už ohňostroj Burj Khalify videl pred 2 rokmi aj z lode. A to som bol aj s kamarátmi sme boli na lodi. Neviem ako to bude tento rok, že aký bude ten ohňostroj, ale lenže ohňostroj bude, keď ja budem ešte tu, keď bude ohňostroj, takže to už neviem asi zmysel tam ísť. Teraz som spravil skal na Silver. Na River, aha. Ježiš, Silver, už mi z toho šibe. Teda som spravil skal na River. Si prezentát a sa nice. Znižím leverage. Chcel by som ísť do shortu, len by som si chcel počkať na vstup. Tu som zaváhal som mohol zobrať nejaký skalpík. Kamarát mi niečo písal, že má nejakú problém s batériou, cestoval teraz do Kolumbie. A že si skalper. Si skalper, jasné. Sa ešte učím. Ja nie som moc skalper, no. Akože poznám človeka, čo sa snaží skalpovať swingy a celkom mu to ide. Skalpovať swing znamená, že nájdeš si vstup, do obchodu na menšom timeframe, máš veľmi úzky stop loss a máš risk reward ratio aj 30:1, aj viac. Keď skalpuješ swing. Ale není to ľahké a ani ja to ešte neovládam, je to dosť zložité, lebo tam sú veľmi úzke stopky pri skalpovaní swingu. Čiže nepočujem. Ja tak človek sa učí celý život, no. Človek sa učí celý život. Tiež sa mám čo naučiť. Dnes 20,30 up a to mňa dnes stačí. Jasné. A je dobré, že to bereš takto športovo. Počúvaj inak, Dušan, ale keď chceš, tak sa môže zaregistrovať cez môj link na Bitunix. A mal by si dostať VIP 3, čo máš zľavu na poplatky. A ešte tam vlastne prebieha aj kampaň cez môj link, čiže môžeš dostať nejaké odmeny za to, že traduješ.
Vlastne táto kampaň je vyslovene kvázi len cezo mňa, keďže to je vlastne spolupráca s Bitunixom. Ale super som rád, že ti to ide, že ti to baví a že to bereš športovo. To je za mňa asi najdôležitejšie. Za 45 minút, za 44 minút tu bude nový rok v Dubaji. Takže downlinka z toho Burj Khalifa už asi nemá zmysel, lebo ja tu budem ešte na streame. Len som zvedavý, či budem počuť aký ohňostroj vôbec. Pozormýšľam, ale som spokojný s Binance. Jo. Napríklad na Bitunix zatiaľ nepotrebuješ ani KYC. Aj keď teda viem, že Bitunix bude riešiť tú Mika licenciu, ale nech dokonca ani Binance nemá Mika licenciu, čo je celkom zaujímavé. Keďže oni sú akože top na trhu. Hyperliquid. Aby som hlavne, tak som skrešil na Hyperliquid. Poznám, hej, akože dobrý projekt. Len teda, v mojom prípade je tam aj kampaň. A vlastne máš zľavu na poplatky. Áno, je to bez KYC, Hej, nepotrebuješ KYC na Bitunix, aby si obchodoval. Není to nutnosť. To je jedna z výhod hlavne, lebo veľa ľudí hľadá akože centralizované burzy, ktoré nevyžadujú KYC. A Bitunix je jedna z nich, ktorá nevyžaduje KYC. Len Mika nám to trošku skomplikuje, no. Keďže Mika je dosť taký zákon, no nie zákon, ale jak som to povedal, regulačný prvok. Mám Discord. Kľudne ti dám súkromný Discord. Takto ma tam nájdeš, no iba Rasmond. To je môj súkromný Discord. Ak sa pýta, či mám Discord server, nie, nemám. Ale toto je môj súkromný Discord, si ma kľudne pridaj. Len napíš mi prosím ťa meno, ak si ma chceš pridať na Discorde, lebo ja tam mám spam. Keďže ja som manažoval veľa komunít a mám tam veľa friend requestov od úplne random ľudí, skemerov a neviem koho. Tak ak si ma pridáš na Discorde, tak prosím ťa napíš mi tvoje meno, hej, lebo nebudem vedieť, že ktorý si. Že kto mi posiela ten request. A Discord mám na telefóne, môj súkromný. Ten BTC zase tak... Som zvedal, keď príde ten pohyb. BTC 226 bol alebo BIR?
Neviem ti povedať, kápo, takto teraz, ale mám v hlave dva scenáre. Neviem ťa nájsť na... Nie? Jakže nie? Toto je... Toto je môj username, kápo, ja tam nemám nič viac, iba nové Rasmond. A pošli mi request. Počkaj. Nie, to nie. Došla notifikácia z Discordu, ale nie je to friend request. Patrik Kryžan. Čo mám v hlave, relatívne plus minus, je nejaký takýto scenár, kde ak Bitcoin sa vráti na túto úroveň a zamietne sa to znovu, tak by sme mali ísť na tento support a to už by bol bear market. Ak by sa stalo ale toto, že Bitcoin pôjde na tú rezistenciu a prekoná túto rezistenciu, za druhé, na tejto úrovni, čo vidíš túto označenú, sa musí udržať BTC a ak prekonáme aj túto rezistenciu, tak môžeme si povedať, že sme ešte v bull markete a teoreticky by sme mohli dať nové all time high. Môj odhad je nejakých 145 až 150k. Takže zatiaľ nemôžem povedať, či je bull alebo bear. Už som to poslal. Dobre, daj mi sekundu. Aha, došlo mi to Kokovič. Kokovič, dobre. Kokovič, to si asi ty, to asi nebude nikto iný. Čakaj, accept. Pozrám, že tam máš aj Twitch. OK, kapo, mám ťa, hej. Pridal som si ťa. A teraz som si to tiež otvoril a... to som odstúpal do shortu a dement. To som... Hej, mám ťa, som si ťa pridal. Kľudne mi napíš DM-ku. Kapo. Aby jelo s malým kapitálom. Či to tapneme opäť. Čo robí BTC? Tuto chcem sa zbaviť toho longu. A potom tu by som chcel vstúpovať do shortu a podľa mňa sa nám to vyleje. To som ja. Dobre, kapo, mám ťa. Ja vidím, že si už... Mám ťa, jo? OK. Dobre, šéfe, mám ťa. Si streamoval na Twitchi? A čo si, streamoval si nejaké hry? Alebo čo si streamoval, kámo? Čo si streamoval? Ak streamuješ nejaké hry, tak si ťa možno aj kúknem. Ja som pozeral Resta, samozrejme, som tam 2-sekundového Maťa, len teraz na to nemám moc čas. Ideme na break even. Starcraft 2 som nejaký čas streamoval. Aha, síce nehral som to, ani nie som fanúšik tej hry, ale kúkol by som si určite. A ako dlho nestreamuješ? Keďže si písal teraz, že si streamoval, takže predpokladám, že v momentálnom čase už teda nestreamuješ.
Hej, ale tak to je taký skalpinovaným kapitálom. Nechcem, lebo nie som moc skalper, ale akože ale dá sa to chytiť. A potom tu by, podľa mňa, ak budeme tapať opäť túto úroveň, tak podľa mňa by sa dali ísť do shortu s úzkou stopkou a s lepším risk rewardom. Toto bolo risk reward 2:1. Asi 2 roky. Čiže 2 roky nestreamuješ, aha. 2 roky, takže 2 roky teda nestreamuješ, predpokladám, už. A ako dlho si streamoval? Streamoval si pol roka alebo rok? Vážne 50-ka batéria nemôže ísť na ostrov, že max 30-ka, jebne ma z tejto latinskej a ich nezmyselných pravidel, lesovka býva normálne. Chudák kamoš. Nezávidím. Ešte toto vypnem. Ešte jeden challenge, poďme na to. Len tak pre srandu. Ja aj tak, hej no. Neviem, ja skúšam, že čo toto vydá. Či to ľudí bude baviť. Ale chcel by som to vyskúšať aj po španielsky, len to sa musím trošku doučiť ten jazyk. Bolo to fajn, no jasné. Mal si aj nejakých divákov? Mal si nejakú svoju komunitu, čo ťa sledovali? Napríklad som hrával poslednou dobou, len už to je nejakého viac ako pol roka, old school RuneScape. To ma celkom baví, keďže to som hrával RuneScape ešte ako mladý zasran. Aj som to chcel streamovať, len sa zmenili nejak priority v živote a nejak som sa k tomu nikdy nedostal, k streamovaniu. Ale vďaka tejto spolupráci som mal možnosť si to vyskúšať. Tak uvidíme, že ak ma to bude baviť, či ma to bude naplňať. Ako na základe to celkom sranda a celkom rýchlo ide ten čas pri tom streamovaní. Fakt som si myslel, že ten čas pôjde pomaly. OK, čiže nám to zavrelo. To vyzerá na 15 minútovke. Bolo to fajn. To by som tiež niekedy chcel vyskúšať, no, streamovať nejakú hru. A hlavne, že tá hra musí baviť, no hej. A keďže teba bavil StarCraft 2 a tak si viem predstaviť, koľko si mal? 2 som mal, 2:1, hej. 2:1. To bol len taký test. Skôr, ale vyšlo to, no. Ulalalala. To je vončo, no škoda, som to zavrel. Krása. Takže tento level sme prelomili a ideme na nové high. Ale tuto... Ty vole. Toto už neplatí, to sa breaklo. Áno, breakli sme ten level. Hej. Toto reálne môže vypumpovať do nezmyslov teraz, keď to vidím. Takže toto kľudne preto otvorím to s menším kapitálom. Ale táto sa bude dať podľa mňa zviesť.
Podľa mňa môže prísť pumpa. Ak nie, tak nevadí. Hej, lebo prekonali sme, teraz sme prekonali to high, vlastne od začiatku. Prekonali sme tento level. Čo bude lepšie vidieť, samozrejme, no len si to musím trošku odzoomovať. Tak toto sme prekonali, čo je oktobrový level. Sme prekonali level z 2 mesiacov. Takže preto tam bola taká sviežka. Som zvedavý, že mali by sme ísť up. A toto je risk grava 3:1 plus minus. Kľudne môžeme ísť sem, a možno to aj vyššie. Len toto BTC, ja som dneska čakal, že dneska ideme profit. A tuto by som chcel otvárať ten short. Hej, presne. A podľa mňa môžeme ísť, a podľa mňa teraz to chytí FOMO. Mohlo by to chytiť FOMO. A potom, neviem, nemyslím si, že by sa to malo ešte tu vygrcať, či môžeme ísť vyššie. A potom otázka, že kde hľadať shorty. Ťažko sa hľadá ten strop. Odkiaľ sa to vygrca, ja už do toho dnes nejdem, jasné, v pohode. Tak sa s tým hrám teraz, ale myslím si, že by mohla prísť ešte pumpa. Ale ak príde ďalšia pumpa, ak sa mi toto zavre, či už stopka alebo take profit neriešim, ale ak to vypumpuje, hitneme profit, tak neviem kam až to môže ísť. Možno to pôjde, môže ísť, jasné, veď presne toto. Len hovorím, že ak príde teraz pumpa a zavrie mi to profit, tak si neodvážim si otvoriť short. Neodvážil by som sa otvárať short. Keďže to môže, možno to môže ísť aj sem, nevieme. Keďže toto nemusí mať teraz žiadny limit. Hej. Tak. Hej, tuto je volume, tuto má volume. Na Bitcoin je teraz také, keď si pozrieš Bitcoin, no, tak toto je akože, no, plážinko. Plážinko. Čo hovoríš na XRP? Lab Production? Kde máme XRP? Inak o XRP vyšlo aj video. Môžem ti ho poslať. Daj mi sekundu. Dneska som dával na YouTube video o XRP. Dneska vyšlo na YouTube. Posielam ti ho. Ale XRP... viacej detailí budeš mať v tom videu, ale narýchlo ti to teda vysvetlím, ak chcem ísť na vecko. Teraz si ten trade docela vysoko zobral. Vieš čo, ja keď som videl ten break, tak neriešim. Neriešim to. Však tu mám stopku a tu mám profit, takže za mňa je dôležité ten risk reward, takže za mňa je to úplne ok. Skôr chyba bola to, že som to zavrel, ten predošlý trade, že som zavrel, že som to nenehal ísť. Aj keď reálne nečakal som, že to breakne tú štruktúru z októbra. Aj keď sa to dalo šťastí čakať. Je to XRP, aby som na to nezabudol. Tak XRP, áno, budeme sa vrácať na tento support. Ak sa tento support udrží,
tak sa XRP opäť môže vrátiť na $2, kde máme rezistenciu. Ak sa tento support neudrží, tak ďalšia zastávka môže byť $1.60. Ale momentálne očakávam, že teda XRP sa bude vracať na tento support. A viacej do detailov máš v tom... No, bola to škoda, však to sa stáva. To sa stáva v tréningu, to je úplne normálne. Nevadí, neriešim to. Ale môžeme, podľa mňa vypumpujeme ešte. Ak mi to teraz zavre stopka, tak už do toho dneska nejdem. Tam si mal dobrý RR. Tam mi bolo dobré RR, len som nerátal s tou pumpou, no. Lebo ja som mal take profit, vlastne, už ani neviem, kde to bolo. Ale je tu riadna volatilita. Na rozdiel od BTC. Kde som v longu, tuto by som chcel zavrieť a tu chcem vstúpať do shortu. Takže ak sa nič dneska neujde na Bitcoine, že proste pred skončením streamu budeme stále tu, tak budem to sledovať aspoň na telefóne a prípadne by som poslal do skupiny nejaký short vstup na BTC. Lebo takéto obchody sa nedajú moc posielať do skupiny. Lebo to je o tom, že to je momentum. Áno, presne, že tam je momentum, hej. Ale tuto sa to, na BTC sa to dá plus minus odsledovať, že kde to príde. Ale na takýchto coinoch, áno, to sú tie momentá, to sú tie minútové čarty, to sú tie pohyby. To sú tie rýchle pohyby takzvané. Ale nechce sa mi veriť, že by sa to, odteraz by sa to vylialo. Mali by sme ísť ešte viac up. A ten Bitcoin o ničom. Olala. Tak buď to pušnú teraz dole, možno niekde sem, alebo sa to teraz odrazí. Opla, nejak mi blikli monitory. Opa. Ak ste videli bliknutie, tak zamrzli mi na chvíľku monitory a resetli sa. OK. Nevadí. Takže ideme nižšie. Ako celkom slabotka teda. Čakal som, že to pušnú vyššie. No si že to išiel smalo. Jasné, ja na takýchto coinoch nemôžeš otvárať veľké pozície. Opa, ježiš. Tak. Ale možno ešte vstúpim nejaké longu. Teraz sa to otočí, nie? No, nie je žiadny regret, jasné. Pozrieť to, čo som na tom zarobil, som teraz prerobil. V pohode, takže som kvázi na nule. Ale kľudne. Čakaj, radšej 5 minútový. Kľudne nejaký trend, nejakú pumpu. Som zvedavý, či mi to zoberie limitka. No dúfam, že to nepoletí teraz. To by ma porazilo. Nastavím to len takto, hoci kam. Čakaj, nie, cez limit.
Mám to, ja neviem, 950 napríklad, ale ja to potom upravím na grafe, tú pozíciu. Inak toto sa mi ľúbi tiež na Bitunixe, že vlastne takto si to tu viem ťahať. Tam sa bude dostupovať ešte sem. A ak nie, tak to zruším stop loss. A na nejaké nové high sem typy. Community 1,5, dajme tomu. Treba využiť volatilitu, nie s veľkým kapitálom. Koľko to je zgrevard? 4,60, no 4,66 to tak vyzerá. Takže žiadny regret, pohodička. Skôr toto ma reálne trápi viac ten BTC skôr jak ten trade predtým. No to sa mi páči. Hej, je to fakt super platforma. Napríklad, čo si vieš ešte spraviť, možno, neviem, ja som na Binance už dlho nebol, napríklad, nie indikátor, napríklad si tu vieš, kde to je? Na toto som hľadal. Áno, sa to volá layout. Tak napríklad si tu vieš dať dva grafy. Čakaj. A ako prepnem. Sa to mohlo niekde prepnúť. Myslím, že tu musím dať ten river. Áno, teraz obrazí dole. Aby si tu dať aj... Pardon, ideme sem. Napríklad Pipin. Dáme si sem, ja neviem, light. Fú, no, tak tu nám... tak to je ďalší kojníček, no. Ja mám 3 monitory, tak som celá OK. Jasné, no, treba mať viac monitorov. Ale neukazujem, že aké sú fičúrky, vieš, že môžeš mať na jednom monitore, na každom monitore môžeš mať 4 grafy, takže môžeš sledovať 12 grafov naraz. Ale z toho by si mal asi kolotoč v hlave. Takže tiež som zastanca radšej takto a nejaký iný monitor alebo niečo. Ľudkovia, skočím na vecko, ešte sa vrátim, potom zostanem tu aj chvíľku po novom roku a potom možno po tej polnoci o nejaké, ja neviem, 0:20 si pojem domov a otvorím si šampus. Tak ak utekám na vecko, tak dajte mi chvíľočku, dobre? Prídem.
Mal som vypnutý mikrofón. Vošlo to? Vstúpilo to? Nice. Nice. tak som vedavý. Tak, držme si klobúky, alebo v mojom prípade teda čapicu. A toto čo ten Bitcoin? Nuda. Ale ten Light, to som dneska videl jeden skupeň a úplne som to prehľadol, sakra. Asi ľahšie trade, keď máš trend takýto, preto mi bude ľahšie ako BTC. BTC je dosť komplexné teraz. Viacerí ľudia s tým majú problém. Napríklad, však tie pohyby, čo boli teraz v decembri, pred Vianocami, pumpa a hneď vrátka. Treba držať, jop. Tu mám telefón. Ale to som videl v skupine, že sa o tom ľudia bavia a som to úplne som to prepasol, to je inak moja chyba. Ešte je taký jeden človek, čo je akože, nie celebrita, ale je akože, hovorí veľmi dobré veci. Tak hovoril, že ide light do longu z vyššou size. Som to prepasol, to the moon, vamos. Už za 10 minút nový rok v Dubaji. Za 10 minút, chlapci. A dievčatá. Ale fakt chcem ide nové high. Fakt by to bolo trapas, keby zastavíme tu a short. Nie, neverím tomu. To the moon. Dávam asi takto fúčar, nebude to asi pre vás lepšie. Toto si dám sem tak tiež. Za 9 minút nový rok. Tak som zvedavý, či budem niečo počuť, ale ani nič. Asi všetci ľudia sú na loďkách, na Burj Khalife, Burj Arab a tak ďalej. To je pomalý retracement. Nightbot, ďakujem. Ja som slavil v Dubaji. Áno? Fakt? A ktorý nový rok?
Tento rok to neberiem u mňa ako oslavu reálne, to vôbec, ale pred 2 rokmi som oslavoval s kamarátmi v Dubaji, to sme boli na lodi a mali sme výhľad na Burj Khalifu z lode. Ktorý rok si oslavoval? Sa vysmrkám. Asi v roku... Ja, tak to pekne... Aha, tak to dosť dávno. V našom prípade to bol rok 2023 na 24 sme oslavovali my na lodi. Tento rok to neberiem ako oslavu, keďže si buchnem tak šampanské, to je tak všetko. Ani kamoši tu nie sú, ani nič, takže neberiem to ako oslavu. Ak si dobre pamätám. Aha, OK. A kde si to oslavoval? Kde? Bol si pri Burj Khalife, alebo na nejaké atrakcii? Jak si to oslavoval? Či si bol na lodi? Nejakej? Toto už asi môžem vymať, toto už je dead. Toto tiež bola house tradovať. Dušan, toto si tradoval niekedy túto somarinu? AYA USDT, The Agent. To bol tiež úlet. Nepoznáš, aha? Toto bola halúz, no. A proste toto je alt-seasona. Toto je takzvané alt-season na krypte, alebo toto tiež. A tuto mám kamoša, čo na tom prerobil šesku. Na tomto. All time high, no necelých $20 a pozri sa, kde to je teraz. No toto sú teraz coiny, ktoré proste nezmyselná pumpa a potom bam, proste shorty to zero. Teraz hej. Že by sa Bitcoin chcel zničiť už teraz? Nevadí. Lebo nie je záujem o krypto, je to tak, no. Hej, ale sú to takéto veci, no. Sú to takéto veci, ktoré robia takéto pohyby. Teraz je to light, light dneska, hej, teraz river. Toto sú veci, no. Žiaľ, tie coiny v stop, však keď si pozrieme tie coiny v top 100, no tak to počkaj, tak toto nechám. Tak je to tá top 100 nič, žiadne pohyby. $87K. Vieš čo, ak teraz breakneme, tak breakneme až sem. Len ja som chcel vstupovať až tu. Čakal som ešte, že bude príť nejaký retracement, ale neviem. Ale keď klesneme, tak klesneme až sem asi, kápo. A potom som zvedavý, čo sa tu bude diať. A podľa toho sa rozhodneme, že kam by sme mohli smerovať ďalej. Či by sme otvárali shorty alebo longy. Ale hej, nie je to easy s tým Bitcoinom teraz. River celkom fajn, stále super bull. Hej. Ale chcel by som, ale určite by som chcel potom neskôr,
nájsť nejaký vstup do shortu, aj keď, ale je to veľmi ťažké, keďže hľadať ten top, odkiaľ sa to proste vykrca. No poďme. Napríklad toto trafiť, byt. Napríklad trafiť tento top, že shortuješ malým kapitálom 4,40, tu máš stop loss niekde a proste pošortuješ to až po $1.50. Risk reward ratio jak hovado, len proste nájsť ten top je otázka pri týchto coinoch. Podľa mňa môže ísť, lebo toto sme breakli a ja si nemyslím si, že tento nemyslím si, že toto reálne bude mať nejakú silu. Že toto není level, ktorý povie, že teraz sa tu ťukneme a chod naspäť dole. Za mňa nie. To pôjdeme podľa mňa vyššie. Preto mám tipy až tu. A môžeme ísť aj, za mňa môžeme ísť oveľa vyššie, keďže... Opa. CoinMarket River. Nové toto je veľmi ťažké nájsť top. A za mňa... Inak sranda, že toto ukazuje 11,54. A tu sme na nejakých 10... OK. Tak ten market cap je malý, hej? Môže ísť one shot, jo. Myslíš, že môže ísť one shot? Akože, no podľa mňa môže. Za minútku je nový rok. Za minútu. Ja už mám 59. Takže, na pár sekúnd mám rok 2026 v Dubaji. Tak ľudkovia, všetko dobré do nového roka, mám oficiálny rok 2026 v Dubaji. Je 1. januára 2026, tak prajem každému šťastný nový rok. Nech sa zelená portfólio, veľa zdravia, lásky, peňazí a hlavne pohody. Ďakujem Dušan. Ďakujem. Tak ešte to chvíľku s vami ostanem. A potom pojem naspäť a otvorím si šampanské, ale budem ešte online, len už neviem na streame a pojem preč z ofisu. No. Pozerám, že tebe sa nechce ísť hore, čo? Takže ďakujem krásne, Danolinka takisto ďakujem. Ďakujem, že ste tu. A inak počujem ohňostroje. Počujem niečo, vy to asi nepočujete. Ale počujem vonku akože bordel. Ale vy asi nepočujete nič, že? Ale teraz sa to dobre rozbehlo. Vonku. Že mal som tu zavrieť polovicu a to na break even, ale však nemám to tak. Je to malý budget. A teraz aj ale musím toho Nightbota ponastaviť trošku. Aby ti tu nehuboval za nejaké emoji. Ja počujem ale vonku. Aj vonku, aha. Lebo ja počujem z okna. Aj vonku, no. Kto sa to rozbehlo? Máš na Burj Khalifa? Nemám, nie. Odtiaľ to nemám, toto je trojposchodová budova, kde som teraz. Nemám výhľad.
Ale riadny hukot je vonku. Dobre to hučí. Tu už je oficiálny nový rok. Ja už som v roku 2026, takže ja som v budúcnosti. Takže vy, čo ste ešte v minulosti 2025, tak za 3 hodinky všetko dobré do nového roka. Zaberiem 50% a dám to na break even. Už to neriešim. Feliz primer año nuevo 2026, amor de mi vida. Te amo. Y gracias. Ale inak sranda, že na fundingu sme zarobili 2 dolare. Ďakujeme. Rado sa stalo, Danlinka. Štyri minúty prešli. Je to rýchlo ten čas. Ak si budú tak mi povedať, keď na River, nech si spravím trade. No. To je to, že som v budúcnosti, ale reálne sme v rovnakom čase. Hej no. Momentálne máme cenu 10,30, ktorú máš aj ty, kapo. Ale myslím si, že tých 12 USD by sme dneska mohli vidieť. Kľudne. Ja mám take profit tu, môžeme ísť vyššie, uvidíme, nemám to tak. Prípadne ešte možno sa bude dať, ak by to ešte nebude niekde kleslo, nejaká malá korekcia, tak si myslím, že sa budú sa dať hľadať vstupy do longu. Toto ma skôr trošku mrzí viacej, že akože ja aj som bol dneska v profite, ale ja som potom otváral ešte ďalší long nižšie, tak toto sa mi spriemerovalo. Slabota. Ja som myslel, že Zem je plocha, no asi plocha není. No Zem asi plocha nebude, no. Hej, ten Bitcoin to je, ja neviem. Ale akože... Proste kolotočarina, fakt. Tieto dni. Toto. Čistá kolotočarina. Nemáš tam trend. No, není tu trend, hej. Ale toto som posral. Tieto fialové. To boli easy shorty. A že som to predtým nevidel. Tak dúfam, že nový rok bude lepšie, lebo tento december, čo sa týka nejakého tradingu, tak o ničom. Tak ideš len super resistance. Áno, presne. Len ja som čakal break. Ale ten break neprišiel. A motáme sa tu jak dementi celý čas.
A včera sa tuto malo vstúpiť a kľudne tu take profit. Nevadí, no však verím, že teda v roku 2026 to bude lepšie. Takže toto nám asi tiež uvidíme, či sa to otočí, alebo nám to teraz zavrie na break even s profitom. No práve že on mal prísť break, len toto je celé manipulácia. Toto je manipulácia pred veľkým pohybom. Na otázka je, že či budeme chcieť testovať tento support, alebo budeme chcieť ísť hore. Momentálne sme externá hra, momentálne sme v internej hre, tejto externej hre. Takže preto je to dosť komplikované. OK, toto bolo rýchle. Takže break even. Takže to vymažem. Takže to long zavrel neskoro nakoniec, hej? OK. Never mind. No, 12:10. Takže vy ešte máte čas do nového roka. Stáva, jasné, pohode. A podľa mňa sa ešte bude vstúpiť určite. A potom príde ten real movement. Takže teraz by som chcel zobkovať trošku väčší pohyb. Takže takto zatiaľ to neriešim, dáme to, že ide... Tak a posuniem si to potom na tom grafe. Kľudne až sem. Počkaj ešte. Počkám, ale ja si myslím, že buď môže sa stať, že nám to už ani nechytí limitku. Ale predtým sme tú limitku chytili dobre. Ak nie, tak sa nič nejde, je to malý kapitál. Toto BTC ma skôr rozčuje trošku, alebo je sa určite ešte pracovať. Určite, hej. Hej, na takýchto coinoch radšej, tu by som nechcel obchodovať nejaký crazy budget vôbec. Radšej pár malých obchodov a nenaháňať veľké obchody a s týmito veľkými pohybmi. Lebo na tom BTC sa to fakt vlečie jak v lete na saňach. Len nie tým dobrým smerom momentálne.
Dobre, Dušan, však sme v kontakte na Discorde, keď tak. Ale mám aj telegramovú skupinu. Choď von, choď von, jak ma vyhnal. Však poviem na chvíľočku. Tuto by som chcel vidieť na tom BTC ten retracement. Teda o ničom. Ale ten river, ale ten light má ten skôr viac ako toto. Ma mrzí ten light, že som prepasol mojou chybou. To je 100%. No, toto tiež halus riadna. Hej, light tiež ide, no. Aj som ho dneska videl v jednej telegramovej skupine, kde sú Slováci, Češi a kde, že ideme do longu. Aj taký typek napísal, že veľmi dobrý fundament, že malá valuácia na to, čo to má a mal pravdu, no. Nevadí. Tak ešte raz teda, ľudko, šťastný nový rok. Toto nemám otvorené. A podľa mňa tento trade by mohol výsť. A breakneme nové high. Uvidíme, čo to BTC. Ak by prišiel teraz retracement a fakt by to bolo nejaké pomalé, tak možno by som to aj zavrel na break even alebo to s nejakom malom zisku. A hľadal asi vstupy do shortu, ale uvidíme, ako sa to vyvinie. Takže necháme to tak, toto nechám tak, ako tu je. Nebudem to ani riešiť, mám tu príkazy, keď mi to zoberie stopku, budíš a keď profit, tak profit. Ale samozrejme budem určite tento reverse sledovať aj zajtra. Zajtra stream nebude. Ale bude stream, potom piatok bude stream. Zase, v tom istom čase. Takže prepnem si scénu. Takže ešte raz vám všetkým pekne ďakujem za to, že ste tu boli na streame. A prajem vám šťastný nový rok. Veľa šťastia, zdravia, lásky, pohody, peňazí. Nech sa nám to zelená. Nech ste všetci šťastní. A teda nech nám rok 2026 priniesie veľa zaujímavých príležitostí. Takže majte sa pekne, ľudkovia. Dušan. Bol tu Andy. Andy, ďakujem. Takisto Rachel. Patrik, takisto ďakujem, že si sa tu zastavil. Ako sme tu ešte dneska mali? Bomba na zdravie. Dúfam, že si sa moc neopil. A ešte Cevin tu bol. Cevin, tiež ťa zdravím, prajem ti šťastný nový rok. Tak vám všetkým pekne ďakujem. Majte sa. Vidíme sa v piatok. Šťastný nový rok. A sa vidíme na budúce.